No ja som síce povedal, že ideme ďalej, ale ďalej neideme, pretože my sme sa rozhodli, aj keď ako vnútorne sa nám to hovorí ťažko, ale proste je to tak. Vzhľadom na ten rozširujúci sa koronavírus sme si povedali, že v tejto chvíli zastavujeme nakrúcanie nových príbehov 7. neba, takže neuvidíte nás ani tú budúcu nedeľu, ani tú ďalšiu nedeľu, pretože my mnohokrát prichádzame do styku s ľuďmi, ktorí sú chorí, ktorí sú mnohokrát vážne, mnohokrát i fatálne chorí a nemôžeme si dovoliť našou účasťou televízneho štábu v týchto rodinách to, aby sme prípadne rozšírovali nejaké ďalšie nákazy. Samozrejme, vo vysielaní nás uvidíte potom neskôr. My vám to budeme avizovať, kedy to bude. Aby sme opäť nejakým ľuďom a rodinám pomohli, aby sme im mohli splniť ich sen, aby si opäť, možno trošku i vďaka nám, mohli povedať, niekto na mňa myslel. Halelúja. Presne tak, ako to teraz zaspieva La Gioia. La Gioia, halelúja. Scrivo con il cuore, sai, amico, sono solo qui. Ho scelto queste note, sai perché? Piangerti non fa per me, ma canto volentieri, sai, e questo è il mio dolcissimo alleluia. Questo è un saluto, non un addio, arrivederci amico mio, se solo fossi qui con me ancora. Io ti direi aiutami, nel cuore mio non manchi mai, e giorno Hallelujah.
Lajoja. Viete čo, ja som sa bál, že aká atmosféra sa tu podarí vytvoriť, keď tu vlastne neboli ľudia v hľadisku kvôli tej karanténe. Napriek tomu musím vám povedať, že tak ako sme sa tu držali za ruky, tak bolo cítiť tú krásnu energiu, ktorá nami prechádza, ale i vďaka tomu, ako nádherne ste to zaspievali. Napokon, takto tradícia velí u vás. Poprosím teda ešte raz taký záverečný potresk pre Lajoju. Chalani, boli ste skvelí, ďakujem vám. Ďakujem, som rád, že ste tu boli. Ďakujem, Lajoja. Ďakujem aj našim partnerom spoločnosti 101 Drogerie. Ďakujem nášmu partnerovi nadácii SPP. Priatelia, vidíme sa opäť niekedy v siedmom nebi. Majte sa pekne. Dovidenia.